Môžete mať všetko, domov, rodinu, aj kariéru. Len dovoľte svojej vášni pre život a svojej tvorivej a duchovnej energii, aby vás naplnili a viedli vás na ceste. Pripravte sa na šťastné správy a vzrušujúce časy. Pre niekoho tu môže byť nová pracovná príležitosť alebo povýšenie, alebo môže predpovedať niekomu blížiace sa narodenie dieťaťa. Takisto očakávajte pozvanie alebo príležitosti nové. Je čas použiť svoju predstavivosť a odhodlanie na dosiahnutie vašich cieľov a úspechu. Niektorí z vás sa uchádzate o povýšenie v práci, chystáte sa získať vyšší titul, alebo dokonca prijímate nové zamestnanie s lepšími vyhliadkami. Existujú u vás otázky, na ktoré je potrebné odpovedať alebo vyhľadať radu. Potrebujete právnu radu alebo prinajmenšom poradenstvo. Pozrite sa na veci z iného uhlu pohľadu. Príjmite myšlienku iniciácie ako prostriedku k novšej múdrosti a jasnejšej duchovnej ceste. Zbavte sa ilúzie, kontroly a pozorne sa pozrite na lekcie pred sebou. Uvoľnite sa a buďte trpezliví. Nemusí to byť jednoduché, ale bojovať proti zmenám vo vašom živote vytvára len viac drámy. Všímajte si pozorne všetky znamenia. Aby mohlo vzniknúť niečo nové, niečo staré musí ustúpiť. Môžete niektoré z vás očakávať tehotenstvo. Váš spôsob života sa čoskoro navždy zmení na niečo nové a vzrušujúce. Čakajú vás ďalšie dôležité konce a začiatky vo vašom živote. Manželstvo, nová práca, odchod na vysokú školu, sťahovanie a mnoho iného. V podstate jeden spôsob života je preč a vytvára priestor pre nové začiatky a príležitosti. Šťastná rodina a dobré manželstvo alebo stabilný vzťah. Na udržanie týchto dobrých vzťahov je potrebná práca a starostlivosť, ale dosiahne sa pozitívny a šťastný výsledok. Oslavujte láskyplné vzťahy, ktoré máte vo svojom živote. Priatelia a rodina sú vzácni, vážte si ich. Pre niektorých z vás tu mám varovanie, že ste si na seba vzali veľa vecí naraz. Vaša rutina a aktivity sa stali pre vás príliš náročnými. Hoci si môžete užívať nosenie viacerých úloh a aktívny spoločenský život, momentálne sa cítite zahltení požiadavkami z práce alebo rodiny. Hoci vaše úmysly môžu byť ušľachtilé, je tu prebytok tvorivej energie, ale ťahá vás to príliš mnohými rôznymi smermi. Budete musieť niečo pustiť. Odložte nejaké z vašich bremien, aby ste s gráciou splnili svoje úlohy a ciele. Naučte sa delegovať v obchodnom svete a v osobnom živote, inak budete mať problém úspešným dokončením svojich cieľov. Skutočne máte veľa záväzkov, ale nedostatok času. Musíte si vybrať, čo si môžete odložiť a čo je dôležité. Pýtajte sa samých seba, prečo ste nepočúvali svoje vlastné inštinkty. Niekto z vás ste dostali bodnutie do chrbta. Zradila vás milovaná osoba alebo priateľ. Toto sa stane, keď ignorujete svoj vnútorný hlas a tušíte, že niečo nie je v poriadku. Ignorovaním varovných signálov a nevenovaním pozornosti vlastným inštinktom, že sa schyluje k problémom, ste za to draho zaplatili. Niektorí z vás ste zapojení do toxickej skupiny ľudí, napríklad v pracovnom prostredí, kde si vás nevážia a cítite sa ako outsider. Ak vás vaše inštinkty varujú, že tam nepatríte, potom musíte byť múdri a odísť od všetkej ich negativity. Pamätajte si, že cykly a zmeny treba rešpektovať, pretože všetko sa deje z nejakého dôvodu. Vážte si zmeny vo svojom živote, pretože sú dôležité pre váš rast. Je čas, aby ste urobili dôležité rozhodnutie. Váš osud bude formovaný rozhodnutiami, ktoré dnes urobíte. Majte na pamäti, že karma, ktorú budete nasledovať, bude vašou vlastnou tvorbou. Buďte si preto vedomí svojich činov
aj svojej mágie na duchovnej úrovni. Karma si vždy nájde svoju cestu. Vedome pracujte na vytvorení pozitívnej transformácie. Takisto je na čase, aby ste vymysleli nový plán alebo taktiku. Je čas, aby ste boli šikovní a kreatívni. Ste dostatočne inteligentný a vynaliezavý človek, ktorý vyhýba konfrontácii. Týmto spôsobom šikovne berie súperový vietor z plachiet. Pozrite sa na veci z novej perspektívy. Príďte s novým riešením tých istých starých problémov. Myslíte nekonvenčne a zažijete víťazstvo a prelom. Nedovolte strachu, aby vás brzdil. Verte, že nakoniec tieto duchovné lekcie zvládnete a budete mať pocit slobody a harmónie, ktorý si vychutnáte. Novozískané vedomosti, sila a dokonca aj duchovné porozumenie budete odteraz dobre využívať. Ak máte niekto záujem o väžbu, môžete ma kontaktovať do správy. Ďakujem.